Ja som mala záľubu, takú zvláštnu. Som vymýšľala reklamy. Hej, normálne v detstve? Áno, si predstav. Si bola cieľovedomé dieťa. Si mala záľubu reklamku na základnej škole. To nie je zlý nápad, ešte sa k tomu možno dostanem. Ale spomínam si na jednu reklamu, čo mi tak utkvela v pamäti. Možno, že by sa dala použiť aj dnes. Odohrávala sa v obývačke, kde krásne mladé dievča sedelo pred televíznou obrazovkou a pred televízorom teda išiel práve zamilovaný romantický film, kde ona samozrejme to celé prežívala a zaľúbila sa do toho hlavného hrdinu, ktorý bol krásny, úrastený mladý muž. Ako inak, jasné. Ako správnej reklame. A teda už keď ten film končil, končil samozrejme happy endom, keď už sa schylovalo k tomu, že sa teda poboskajú v tom filme, tak mladý muž vybehol z obrazovky do tej obývačky a reálne poboskal tú diváčku. A pod tým išiel slogán: len televízor Orava vám sprostredkuje skutočný zážitok.